Komárňanský farár, dekan rímskokatolíckej cirkvi László Elek bude od septembra slúžiť v Trsticiach a Kráľovom Brode. Počas jeho pôsobenia v našom meste si ho obľúbili nielen katolícki veriaci, ale aj obyvatelia nášho mesta iných vierovyznaní. Pán dekan pred svojim odchodom zavítal aj na radnicu a ako spomenul, v budúcnosti bude pomáhať svojmu následovníkovi. Do nášho mesta sa bude vždy rád vracať a dúfa, že neskôr sa tu bude môcť usadiť. Primátorovi László Štubendekovi daroval aj knihu ako výraz vďaky za jeho dlhoročnú kantorskú činnosť. Naša spolupráca bola dobrá, boli sme kolegovia, keďže dekan mesta je vlastne primátorom veriacich, uviedol primátor László Štubendek, ktorý dodal, že pokoj a láska, ako odchádzajúci dekan riešil záležitosti veriacich aj mesta, boli príkladnými. Predstavitelia mesta sa čestným uznaním poďakovali dekanovi László Elekovi za obetovú prácu duchovného a zaželali mu v ďalšom šírení slova Božieho mnoho síl a zdravia.